Prečo vyhodil elektrínu? Open. A nie. Collect. Okay. Aha. Zoomola. Musíme nájsť kľúč. Mám to. Mám. Čo? Mňa to tu zaharelo. Čo sa deje? Neviem. Ja som išiel do skrine, lebo som videl, že sa mi tam dá niečo kliknúť. Tu niekto prešiel. Ja som myslel, že to je nejaká veľká čestka, to bola skriňa, ja som sa tam schoval a ono sa zrovna začalo dačo diať. Tam je! Tu sa nedá bežať v tejto hre. Prišol? On je v tej miestnosti za tebou. On tam je. Kam on čumí po mne cez to sklo. To je scary. On skočil do ventky. Tam proste sa díva cez okno proste na mňa. Ja som ďalej odo mňa. Prečo? Prečo sa musíme sa na jednom mieste vkať? Ale akože majú tu riadny bordel. Je tu proste plechovka len tak rozmiaždená na zemi. Na postiel, bordel na stole. Našiel som Zoom Ola. Som našiel. Čo? Plechovku, čo bola na tom plagáte vtedy. Zoom Ola. Musíš tu byť pri mne furt. Ja viem, že ma máš rád. Nie. On príde do stredu miestnosti, pozrie sa proste rovno tamto neviem kde a odíde preč. Poďme, ideme. Toto je čo? Boost your health regional bar. Boost your health. Top up your health with one tasty bite. I just wanna be part of your family. Niekto tu chodí. Aha, my máme. Niečo tu chodí. Ja, to si bol ty? Aha. Keď sa pozrieš dole v skrini, tak vidíš svoje nohy. Ale on tu má reťaze na rukách. Ani ho asi museli držať v reťazách. A fakt, má reťaze na rukách, máš pravdu. Aha. On sa tu spával. Otvor mi! On robí matematiku. Vymýšľal, on sa normálne zamyslel. To je ako figure. Prázdnu misku od polievky čínskej. To je hen ten typek. Musíme sa mu schovať. Kde? To bol úplne aura moment, ako sa zhasli všetky tie svetlá. Dobre, on vidí!